Naša televízia má šikovných nielen moderátorov a redaktorov, ale aj ľudí, ktorých na televíznych obrazovkách nevidíte. Mám na mysli napríklad kameramana televízie Joj Michala Tota, ktorý sa pokúsil pokoriť najvyšší vrch Ameriky. Reč bude o divokej a konkague a prečo som povedal, že sa iba pokúsil a nakoniec teda výstup nemohli dokončiť, sa dozviete v dnešnom rozhovore. Miško, vítajú nás. Ahojte, ďakujem za pozvanie, som rád, že tu môžem byť. Pozdravujem vás, milí diváci. A Hej, výstup sa nám nepodaril. A prejdeme najprv k začiatku. Čiže som rada, že si teda tu, ale poďme teda presne, kým pôjdeme k tomu vrchu, lebo niekto si povie, že teda ideme a ideme, ale teda to mm -hmm. nie je také jednoduché. Ako vznikla táto vášeň u teba, čo si mal všetko za sebou, pretože vieme, že teda takáto obrovská výzva nebola tvoja prvá. Áno, áno, ja som teda začal nejak s takým možno hýbaním sa ako dieťa, plával som, športoval som celý život, takže ako keby tá vášeň k pohybu už tam bola od malička, tu som nejak nemusel hľadať, to som proste bol. A tým, že naši s nami chodievali na dovolenky, moja teta s mojim mujom bývali v Tatrách, tak som mal ako keby tiež vlastne od malinka v podstate taký prístup k horám a chodili sme na turistiky, tak to začalo tak možno trochu formovať už dávnejšie, ale to bolo ešte také obdobie, kedy ja som túry nemal veľmi rád. Vždycky, keď som na nejakú išiel, tak som skôr mrnžal, jak sa na ne tešil, lebo som bol dieťa, teda myslím si, že väčšina detí nemá rado turistiky, ale neviem, nechcem hovoriť za všetkých. Ja som to tak teda mal. A postupom času som si našiel nejaký taký ako keby lásku k fantasy knihám. Je to možno zvláštne, ale to dosť ovplyvnilo aj túto vášeň k horám, lebo tí hrdinovia v tých fantasy knihách sa často dostanú do situácií, ktoré sú náročné a musia ich ako keby prekonať. Väčšinou to prekonanie vychádza z ich vnútra a mne sa takéto situácie v živote ťažko hľadajú. Niekedy ich síce život prihrá sám, ale dokážem to takto vedomo nájsť ako keby pri ťažších turistikách v horách a to je vlastne ako keby moja taká vnútorná motivácia, ktorá ma vedie k tomu vyhľadávať niečo takéto. Či tu sme možno rozpísali, teda tu rozpovedali tú lásku k tým horám. Áno, áno. No lenže po tom takom free vystupovaní hikingu teda prišla výzva, ktorá bola taktiež mimo Slovenska, mimo Čech, bol to iný kontinent. Áno, áno, tak vlastne prvý, prvý taký vyšší, naozaj vyšší výstup som zažil v Nepále kedy sme absolvovali 8-dňovú cestu na Bejském Anapurny. Ten Bejském je zhruba vo výške, alebo ten základný tábor je asi vo výške 4300 metrov. Nad morom to bola taká dlhšia, no to, ako, ako som povedal, trvala 8 dní, teda táto túra. A po nej prešli zhruba 2 roky a s kamošom sme vyliezli vlastne najvyšší vrch Afriky, Kilimanjaro. Ale to stále nebolo ešte také, že by som sa na to pripravoval a chystal. My sme proste sa, ako keby motkali po Afrike, došli sme pod Kilimanjaro s tým, že by sme ho chceli vidieť a už ak sme ho zočili, tak sme sa rozhodli, že ho vylezieme. A tam som si prvýkrát vyskúšal ako keby stav, teda tam som si prvýkrát vyskúšal to, ako je moje telo stavané na príjmanie výškovej choroby a aklimatizáciu sa v týchto podmienkach. Ako to vyzeralo? Bolo to OK? Áno, áno, nemal som žiadny problém. Oni sú tam nejaké tie príznaky, ako bolesť hlavy, nejaká taká, a motanie sa môže tam dojsť k vracaniu a ja vlastne nič z toho nemávam, takže dobre sa mi spí, je tam trošku, to spôsobuje nespavosť, z, ako keby s tým, ako sa zvyšuje výška, sa nám znižuje apetít, tento problém tiež nemám, dokážem jesť aj za druhých, takže moje telo sa adaptuje pomerne dobre a po tejto výzve, alebo teda po, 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 po tomto vrchu som si povedal, že zleziem ďalší a teda to bola Aconcagua. Uh -huh. mm. Z tvojich úst to znie tak jednoducho, že ideme, skúsime, pôjdeme a niekto by si povedal, že teda naozaj stačí len chodiť po horách, ale určite to nie je tak a tým teda premostíme teda k príprave na tú Aconcaguu. Čo bolo teda všetko potrebné? Aj po tej fyzickej, aj po tej psychickej stránke. Mm, tak to, keď na, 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 počas náš sprievodca lokálny povedal, že hory sú o hlave. Ja som to vtedy ešte úplne nechápal, nerozumel a teraz som to tak trošku ako keby pochopil, pretože a, mať zvládnuté svoje myšlienky je vlastne tá, ako keby by mal byť ten výsledok tej psychickej prípravy. To znamená, že keď sa človek fyzicky dostane do ťažkých situácií, keď ho napríklad bolia nohy, má pocit, že není schopný pokračovať, tak dokáže v sebe nájsť nejakým spôsobom tú silu na to ísť ďalej, pretože tieto hory to vyžadujú a, a ako človek stúpa vyššie, tak konkrétne napríklad na Akonkaguo na už do uh, výšky, alebo teda nad výšku 5600 metrov nelieta vrtulník, takže tam je človek vlastne závislý buď na svojich nohách, alebo teda na ľuďoch, ktorí sú, sú tam s ním a, ty ty, ty, a, a tí, a, ľudia môžu mať uh, silu na tomu pomôcť, ale aj nemusia, takže, takže v týchto momentoch je dobré byť schopný to, po, ako keby posnúť svoje hranice hlavou. A na to som sa pripravoval. Ja mám rád také veci ako meditácie, rád robím jogu. Um, to sú spôsoby, ktoré mne pomáhajú ako keby nechať veci plynúť a to mi pomáha napríklad aj v ťažkých situáciách na takýchto horách nechať to proste plynúť a väčšinou to dobre, alebo zatiaľ to vždy dobre dopadlo z mojej skúsenosti, takže to funguje a fyzicky. Ako... Ešte sa, ešte ťa na kločku zastavím. Mm -hmm. Ako sa, ale aj tak dá, napríklad stalo sa to práve tebe možno počas tohto výstupu alebo iného, že naozaj už prišiel ten okamih, že si si povedal, že už ďalej nemôžem, nevládzem ísť? Um, pri tomto výstupe som nemal ako keby v hlave myšlienky, že už ďalej nemôžem ísť a nevládzem, tam som bol nastavený na to, že proste idem a tým, že som fyzicky ako keby... fyzicky sa pripravujem ako som spomínal celý život, mm -hmm. ale v tomto prípade som tú prípravu ešte mierne upravil priamo na tento kopec, chodeval som na dlhé túry s 25 kg, batohom, posilovňu som si upravil trošku, snažil som sa ako keby celkovo prispôsobiť biomechaniku svojho tela na ten výstup a po tých mal som zhruba také 4 mesiace prípravy, ktorá bola špecializovaná iba na toto a ukázalo sa, že to funguje. Nohy ma poslúchali, nemával som nejakú svalovicu, nič ma tam netrápilo, neboleli ma nohy, malo to proste zmysel. Takže po tejto stránke som tam došiel dobre pripravený a to je niečo, čo by som odporúčil každému. Dajú sa tie hory zvládnuť možno aj v trošku horšej fyzickej kondícii. Dá sa to, ako som spomínal, pretlačiť tou, tou hlavou, lebo mm -hmm. tá je možno tá najpodstatnejšia. Čiže silná hlava dokáže rozkazovať aj slabému telu, ale z mojej skúsenosti to platí tak, že silnejšie telo počúva hlavu a potom nerobí problémy. Mm. Mm, takže tá príprava je vážne podstatná. Je, tento kopec je jeden zo siedmých samitov, je to najvyšší vrch Ameriky. Človek naozaj musí byť pripravený na to tráviť hodiny chôdzov, chôdzou, deň po dni, mať batoch plný vecí, ktoré potrebuje. Tam s... Ja som si teda neplatil nosiča. Niekto si zaplatí nosičov, niekto, niekto nie. My sme to mali tak pol na pol v skupine. Mm. Koľko dní z týždňa si trénoval. Predsa len aj tvoja práca je dosť namáhavá, čo sa času týka. Dalo sa ti trénovať každý deň, chodil si len do hôr, alebo si to kombinoval vždy v ten deň aj s tou posilkou, ako vyzeral možno ten prípravný plán počas toho týždňa? Mm, tak ja som začal, dajme tomu, že taká ako keby väčšia príprava celkovo fyzická mi začala lete, leto som si dovolil trošku sa tak ako keby som popustil tú úzdu nejaké disciplíne, lebo som si ho chcel užiť, ale tam som začal vlastne tak, že som si vyčlenil 75 dní, počas ktorých som mal dve fyzické aktivity denne, mm -hmm. ale iba na 45-50 minút. Čo každá... to bola za aktivita napríklad? Mm, ja teda cvičím väčšinou s vlastnou váhou, takže kalistenika, potom joga, to sú také moje primárne veci, ktoré, ktoré mám rád zaradené vo svojom živote mm -hmm. a potom sem tam si zabehnem, zaplávem, ale väčšinou sa teda ako keby držím, držím týchto fyzických aktivít mm -hmm. a potom do toho teda nejaké tie, tie turistiky. My tým, že vlastne prácu máme na kopci tuto hora na kolíbe, tak ja som ako keby chodieval pešo aj do práce, mne to vyšlo na 45 minút. Čiže zbalil som si ten batoh, dal som si do ňoho asi 20-25 kg ako kedy a chodil som s ním napríklad do práce, že toto som robieval. Mm -hmm. Tým, že tu sú, že tu, tu je hneď vlastne léza, kopce, tak sa tu dá celkom prejsť, tak to mi tak sedelo, že som vedel napríklad niekedy bez toho, aby som musel cestovať do Tatiera alebo niekam, tak sa tu ísť prejsť, ale väčšinou to teda bol silový tréning a, a chôdza, mm -hmm. yoga. Uh -huh. Predsa len ty si povedal, že nejaké psychické vyčerpanie alebo nejaká taká slabá chvíľa uh -huh. počas tohto výstupu neprišla, ale možno v tom minulom, alebo niekedy si zažil naozaj to, že to telo si musel dobiť tou hlavou? Ak áno, áno. ako sa to dá? A čo zažil... si vtedy povieš? Zažil... Ako sa prekonáš? Zažil... zažil som to dvakrát. Raz sme s kamošmi išli Tatranskú magistrálu za tri dní. Je to v podstate skoro z Liptovského Mikuláša do ždiaru cez v celé Tatry Pešo. A tam sme mali taký druhý náročný deň, kedy, kedy už som myslel, že ma, z... nevedel som čo s tou situáciou, pretože došla búrka, my sme boli zhruba 8 km od jednej chaty, 9 km do druhej, čo bolo ako keby najbližšia možnosť, ako keby z... na na... najbližšia možnosť na to zísť z toho kopca, mm -hmm. lebo inak tam bol iba taký ten Tatranský chodníček a, a tam som, tam som mal také, také tie pocity, že fakt tam nechcem byť, ale neostávalo nič iné, iba pokračovať a, a nakoniec sme došli na chatu, tam som vlastne stretol inak Ríša Juriša, zakecali sme sa, kvôli tomu pracujem aj teraz pre Jojku, takže, takže dajme tomu, že tam bola nejaká odmena. Všetko sa deje, ako má, správny čas, na správnom mieste. A teda ešte pred Akonkagou, ja som si povedal, chcel som vyskúšať jednu takú vízu, zavolal ma na, na to tiež mm, kamarátov Tatino a bola vlastne Trnavská stovka, no je to vlastne 100 kilometrov pod 24 hodín pešo. Začína to v Bratislave, končí sa na Brezove pod Bradlom. A ja som si povedal, že keď teda zvládnem túto stovku za tých 24 hodín, tak uh, sa prihlásim na Aconcago. Mm -hmm. To bol taký ako keby... Taký, Výzva môj osobný test. Mm -hmm. a, a to bola asi najťažšia, fyzicky to bola najťažšia vec, akú som kedy robil, lebo ono už po tých 60 kilometroch vôdze nohy pomerne bolia a oni už potom boleli až do konca a tam som mal možno takých 20 km, kedy som musel iba pracovať s tými myšlienkami a vlastne jedna tá čas mňa bola taká, že dobre, stačí kašli na to po 65 km ostaň, chod na autobus, že netreba to dojsť, 65 km je dosť a tá druhá zase bola taká, ale že nie, že, že mal by si ísť a vlastne na záver, ma úplne, čo ma úplne presvedčilo, čo bola tá myšlienka, tak mám jedného kamaráta, s ktorým trénujem a, a veľa mi odozdal do, také, do takého toho fyzična, no ale on ma on taký, ako keby by som povedal, že mám mysel nastavenú ako profesionálny športovec. Uh -huh. A ja, bola taká situácia, bola, kedy som s ním bol na tréningu, ja som ten tréning nedotrénoval, lebo sa mi nechcelo a on mi po ňom povedal, že že no, že Ty si ho nedotrénoval, lebo mňa to potom štvalo, že som ho nedotrénoval, ne. že teraz ťa to štve, lebo tá bolesť počas toho tréningu je dočasná, ale to, že som sa vzdal, ne. už ostane a ten tréning sa nezopakuje, to vzdávanie sa je väčšie. A toto sa mi tak vy vynorilo v tej hlave, že táto veta vlastne od neho a vtedy som si povedal, že a ja, dobre, že aj keby si tu tie nohy zoderem, tak to došlapem a už, už to išlo vlastne. Znovu. A posunulo ťa to ďalej a jednoducho si to áno, došiel. Áno. A preto si sa teda vydal na tú Akonkagu, ktorú spomíname, tak si poďme predstaviť a divákom bližšie možno opísať, keď si niekto povedal, no, dobre, aj ja by som išiel, ale ako sám, koho kontaktovať, akým spôsobom sa tam vôbec mm -hmm. dostať, čo si urobil ako prvé. Mm, tak ja som, ja som začal googliť, najprv som začal poslovenský výstup na Akonkagu, nechcel som tam i sám, pretože táto hora, ako keby už z tých popiskov alebo z toho, čo som si o nej prečítal, tak je označená za jednu z tých náročnejších. Stále to nie je technický výstup, to znamená, že človek v podstate nepotrebuje liesť celú dobu, ak teda podmienky dovolia, tak netreba vyťahovať ani nejaké cepy, ani mačky, netreba sa viazať lanom. Keď je zle počasie, tak už sa tieto, tieto, predmety používajú, ale teda inak to není, není potreba. Ale napriek tomu teda ľudia upozorňovali na to, že není to iba tak. a, a treba sa na to pripraviť. Prepačte, ja som teraz trošku. Takže strý. s kým si nakoniec išiel, povedal si, Aha, že si nešiel ano, ano, sám a ano. akým spôsobom, kľudne ak chceš sa napísať, že si sa tam dostal, Hei. tak opíšeme, vlastne začal si googliť a ano. teda asi si dospel k tomu niekomu, kto ťa tam zobral. Ja som sa teda mm -hmm. rozhodol kvôli tomu, že nemám dostatok skúseností s takto veľkými horami sám. A na Slovensku to, robilo iba, to robila iba jedna cestovka, mm -hmm. ktorá bola na mne príliš drahá, druhá mala tento zájazd na tento rok zrušený. Najprv som sa prihlásil takým Čechom tým som dokonca už sa... Ja som im možno, že poslal A nie, zálohu som im nezaplatil, už to vyzeralo, že pôjdem s nimi, ale tí to potom zrušili, že nemajú dostatok ľudí. A ja som na poslednú chvíľu tým, že už som mal nejakú tú výbavu, mal som topánky, už som bol taký nachystaný, že naozaj idem, tak som rozmýšľal, že kto by mohlo mať možno podobné ceny ako Slovácia a Češi, ži... lebo napríklad už aj tí Juhoameričania ako keby majú ceny prispôsobené americkým turistom a tak. Mm -hmm. A tak ma napadlo, že to napíšem po polsky. Tak som to napísal, myslím, že po polsky sa loze nepovie vspínanie, tak som napísal, že spínačka na Akonkagu a našlo mi to hneď prvú polsku, takú expedičnú spoločnosť, mm -hmm. no a tam mi sadla cena. Tak Čiže som... si ho oslovil v podstate, dohodli ste sa, leci si, si riešil sám len také praktické možnosti možno záležitosti, čo všetko spádalo pod ich kompetencia, teda čím tebe uľahčili tú cestu, kým ste sa dostali tam? A oni, oni teda tie rôzne expedičné spoločnosti podľa sumy ponúkajú mm -hmm. po, rôzny servis. Títo teda mali v cene v sprievodcu, mali v cene ako keby stravu v base campe a ešte jednom campe, ktorý sa volá Confluencia, čiže dajme tomu stravu na 6 dní dohromady z tých 14 na kopci, to, to, to boli raňajky, obed, večera, inak celkom super servis, on, tým, že base camp a akon kaguj, Plaza del je druhý najväčší na svete, tak ten servis je tam celkom prekvapivo dobrý, aj, aj strava. To sa pozrieme, ako to tam ano, vyzeralo, anó, čo ste jedli, anó. ako ste sa sprchovali a tak ďalej. Hej. A, no a teda to zabezpečujú oni s tým, že tiež ako keby kupujú letenky, ale tie už, si, tie už sú sa. pomimo, tie uh -huh. už si človek hradí sám. Oni leteli z Varšavy, to mne nesedelo, <laughs> lebo zbytočne by som musel cestovať do Varšavy, tak ja som im povedal, že letenky si vy, vyriešim po svojom. Mm. Letel som z Viedne cez Toronto do Santiago de Chile a odtiaľ som išiel potom autobusom do Mendozy. Áno, to vidíme, vlastne toto áno. bola cesta. Ty si o niečo skôr prišiel, pravda, ak si áno, dobre pamätám? Ja, ja som prišiel, myslím si, takže som ako o dva dní skôr ako tí, tí Poliaci. A... To bolo aj fajn, pretože ja som, ten let trval aj s prestupom 27 hodín. Mm -hmm. Ja som vystúpil z letiska nejak rukami, nohami, tým, že neviem po španielsky, som zistil, ako nájsť autobus, ktorý ide do Mendozy. Mm -hmm. A ja som si to pozrel na mape, tam to bolo 190 km. Tak som myslel, že ten autobus tam nepôjde nejak dlho, lenže on išiel 8 hodín. Tak ja som vlastne po tých 27 hodinách ešte 8 hodín cestoval do toho mesta, kde som mal stretnúť tú skupinu. To bolo pomerne otravné a únavné. takže som vážne rád, že som si nechal ako keby ten čas... Navyše, že som si mohol oddychnúť. A... Tak. Potom ste sa stretli a išli mm -hmm. ste teda priamo do toho base campu, ktorý sme začali spomínať? Potom sme sa stretli, mali sme ešte večeru, jednu noc v hoteli, ktoré sme si oddychli, presunuli sme sa ako keby bližšie k Národnému parku. Toto neviem prečo, ale opäť sme prespali ako keby v nejakom takom hoteli pri tom parku a mm -hmm. potom to prespadní, ráno po zobudení a raňajkách sme sa pobalili, autobus nás doviezol k bráne Národného parku, to už bolo iba pár minút. a v tejto prvej fázi časť vecí zobrali ako keby horské múly. Tie nám to zobrali do basecampu, čiže expedičné vybavenia, a veci, ktoré sme nepotrebovali ako keby na tú prvú pasáž, sme poslali tam. To bolo super, pretože... Bola to väčšina váhy alebo väčšina tej hmotnosti, ktorú sme so sebou museli nosiť? Hovoríme o tých 25 kg zo začiatku, kde si sa tým pripravoval, pravda? čo tam všetko spadalo ešte do tej výbavy, teda povinnej, ktorú si si tým musel zabezpečiť, zaobstarať a vlastne si so sebou niesol aj po celý čas? V podstate po Basecamp sa dá byť zejmé holý. Tam to je otužili aj hore. Tam nebola ešte zima, tam to bolo úplne znesiteľné. Ale teda po treba nejaké také turistické vybavenie, na ktoré je človek možno zvyknutý z bežných turistík. Je dobré mať také merino alebo také tie technické trička, ktoré keď sa spotia tak rýchlo uschnú, čiže žiadnu bavlnu, to by som neodporúčal. odporúčal. Mm -hmm. Treba kvalitné ponožky, mať vychodené topánky, to je veľký základ, lebo zodrané pety vedia dosť ovplyvniť turistiku. A... Koľko párov rukavíc? Hej, okay. a, a, vlastne potom teda prichádza to vybavenie, ktoré po, Človek potrebuje ako keby na útok na štít, to je mm -hmm. z kempu 3, to je posledný kemp, v ktorom sa prespáva, na tých dajme tomu 10 hodín hore a 8 dole a tam už, tam už treba páperové expedičné vybavenie do... Ja som sa obliekal v podstate do minus 30-40 stupňov, takže som mal za sebou troje rukavice, nakoniec som používal naraz iba dve z nich, mm -hmm. nebolo to potreba, ale iba tak ako pre pre nejakú takú, takú predstavu, tak na nohách, na, nohy, na nohách som mal tri vrstvy s termom a páperovými nohavicami, ktoré sú trošku také hrubšie a neprefúknutelnou, nepremokovou vrstvou, z, z, ktorú nazývame teda harčel. A vlastne na, na, ako keby na, na trupe som mal dve, myslím, termotrička, na tom som mal takú tenkú bundu, hrubšiu bundu, neprefúknutelnú bundu a ešte páperovú hrubú, expedičnú bundu ktorá tiež bola stavaná zhruba do tých minus 30. Nepocítil si zimu v niektorom túto. okamihu? Mm, ja som ešte, ešte veľmi, z, alebo taký zásadný, zá, zásadná súčasť výbavy sú expedičné topánky. Nazývajú ich mm, po anglicky double boots, alebo po slovensky možno duplexové topánky, dvoj, dvojité topánky. A ja som mal nejakú radu značky La Sportiva a zistil som, že ma... A, ja, ja som mal, ja som mal, nejak, mal som ako keby boty od jednej firmy a oni majú viacero kategórií. A ja som si kúpil tú nižšiu, čo som si nevšimol, ale stále dostatočne, dajme tomu, teplo proti ostatným turistickým topánkam. A to bolo na takej hranici toho, že keď sme sa zastavili, tak som cítil chlad na nohách. Ale mm -hmm. inak trup bol v poriadku, iba nohy mali, mali problém a keď som chodil, že som sa rozohrial, tak, tak ten problém zmizol. Mm -hmm. A čo sa týkalo rúk, tak tie boli v poriadku a tým, že ja som sa snažil aj natáčať, tak vždy, keď som si musel dať takú tú páperovú, palčakovú rukavicu dole, tak pod ňou som mal iba takú tenkú vrstvu, ono sa to volá Polartec a to som potom cítil, že tá práva ruka, ktorá mhm. natáčala, ako keby mala problém sa zohriať, lebo to stačí fakt chvíľka pri minus 35 stupňoch je to cítiť. Mhm. Takže toto som na tú výbavu ak by teda človek mal záujem tam ísť, tak nájde zoznam na internete, nič z toho zoznamu by som nevynechal. Tie agentúry zvyknú poslať zoznam sami, fakt by som z toho nič nevynechával, jeden z našej skupiny tak musel skončiť, že si zobral špatné rukavice, pritom mal ako keby návod na to, aké si priniesť, mm -hmm. ale nezobral si ich a... Asi v 6500 metroch sa muselo otočiť, lebo by mu odmrzli prsty. Tu už je skoro na vrchu, aby sme povedali ano. 6959 metrov nad morom. Ano, ano. Má spomínaný vrch. Takže vieme teda, čo si zobrať. Môžeme sa pomaly posunúť do basecampu mhm. a ešte si predstaviť systém, akým sa vlastne lezie, keď chce človek takýto vysoký vrch mhm. zdolať. Pretože to nie je to, že ja idem na prvý krát a idem až hore tak ono vlastne od brany Národného parku do base campu, to boli ešte 3 dní. Jeden deň, asi 3-4 hodinky to bola v podstate prechádzka do Plaza Confluencia, to je taký prvý tábor, v ktorom človek prespí, dostane jedlo. Na druhý deň po zobudení a raňajkách sa, sme sa vybrali na, taký, na takú aklimatizačnú túru do asi 4300-400 metrov. Tá, táto výška je zhruba rovnaká ako Basecamp. Tam už človek mohol začiť ako keby ten štít a stenu tohoto vrchu, vtedy som prvýkrát pocitil taký poriadny rešpekt, že kam to vlastne idem, lebo som ju videl tak v tej celej svojej veľkosti a kráse, to bolo super. To sa išlo opýtať, čo si si vtedy pomyslel, čo ti prešlo hlavou, že bola, bol tam nejaký rešpekt, strach, alebo že výzva, wow, čo ti išlo hlavou? Áno, áno. Bolo to, bolo to, bolo to, tak, taký ten wow pocit vnútorný. Došiel s ním samozrejme aj ten rešpekt, lebo som si povedal, že aha, že, že to je ešte stalo 11 dní, stále to ešte 11 dní chôdze a dobíjania tohoto vrchu s tým, že teda vyzerá tak, jak vyzeral, bol to pomerne, pomerne to bol, bol to extrém, bolo to super pocit, ja mám rád tieto, ale teda musím povedať, že ja mám rád výzvy, mám rád trochu adrenalínu, takže kvôli týmto pocitom som tam aj išiel, mm -hmm. to bol taký prvý, ktorý som tam vlastne hľadal, takže to bolo, to bolo, za mňa to bolo paráda, za mňa to bola paráda mm -hmm. a teda po tomto aklimatizačnom to, to trvalo asi 8 hodín dokopy, tam aj naspäť sme sa prespali, ráno sme sa zbalili a vyrazili sme na dlhý, možno 10-11 hodinový hike do plaza Del Mulas, čo je base camp. A to už bolo také, to už bolo cítiť, lebo bol to dlhý deň, pieklo tam slnko, dosť to bolo také prašné, suché prostredie, plné kameňov, bolo to pekné na pohľad, ale na travenie času to nebolo moc komfortné na záver tam bolo pomerne veľké také strmé stúpanie, kedy človek už aj pocitil tú ako keby výšku, lebo viac sme sa zadýchavali, bolo to značne náročnejšie a dostali sme sa teda tým pádom do Basecampu. V Basecampe sme mali deň oddychu, po ktorom sme robili teda, a teraz sa vlastne dostane k tomu systému, ako keby prípravy na, na výstup a aklimatizáciu na výškovú chorobu. A po tomto dni pauzy sme vlastne vyšli opäť 100 metrov vyššie, pobudli tam asi hodinu a pol a zišli dole to bol ako keby aklimatizačný prvý výstup, po ktorom sme mali kontrolu u lekára. Oni nám, zobrali, teda, oni nám skontrolovali tep, skontrolovali nám, akú máme saturáciu kyslíku, popočúvali nám plúca, či sa nám vlastne netvorí voda na plúcach, to je jeden z príznakov výškovej choroby. A keď zhodnotili, že sme pripravení, tak sme znovu vlastne mali 24 hodín oddychových, kedy sme nič skoro nerobili, iba jedli, chystali sa na ďalší aklimatizačný výstup, pretože ten už bol pomerne náročný. Išlo o 1250 výškových metrov. Pre predstavu je to podobné ako z base campu na jeho vrchol v tej záverečnej fáze. Iba teda tuto, ten camp Nido de Condores, to, čo bola cieľová destinácia, je o 300 metrov nižší ako vrchol Kilimanjara, ale náročnosťou to bolo podobné. viem to porovnať. A zabral nám to asi 8 hodín, po ktorých sme teda v tom tábore vo výške 5600 metrov prespali. Mm, to bol možno moment, kedy som mal také dve hodinky problém zaspať. Že som mal pocit, že pokiaľ nebudem vedomo dýchať, tak to ako keby neudýcham, lebo ten kyslík už tam bol výrazne rečí. A... Ale nakoniec som zaspal, mal som aj sny, takže v podstate išiel som do tých hlbších mm, fází spánku, čo som rád. A práve, Čo malo nasledovať potom? Možno tam bol práve ten rešpekt z toho dňa, ktorý vás nasledujúci deň čakal? Práve tu ani nie. Tu následujúci deň sme v podstate stali, zobrali sme si vodu z ľadovca, tu sme prevarili, spravili si nejaké rýchle raňajky a zišli sme dole. Takže vlastne mm -hmm. my sme sa znovu vrátili do basecampu, kde sme mali po tomto dni zase deň pauzy, aby sme sa ako keby aklimatizovali, aby sme telo stihlo zregenerovať a udeli sa tie procesy, ktoré sa majú udieť. Ono totiž to tá aklimatizácia prebieha tak, že nám sa do tela vylúči látka. Možno ju vyslovím špatne, za to sa ospravedlňujem, ale je to niečo ako erytropeín. Myslím si, že Armstrong, ten cyklista, to využíval ako doping, ale telo to dokáže vytvoriť samo. A ono to spôsobí takú kinetickú zmenu v tele, že sa nám rozšíria kapilári a telo začne produkovať viacero červených krvíneť, mm -hmm. aby dokázalo rozvádzať viac, alebo viac kyslíku po tele. Mm -hmm. Takže, takže na to treba nejaký ten čas a treba si ho vyhradiť, lebo ak to človek nespraví, tak uh, môže byť pripravený fyzicky, ale ak sa objavia príznaky výškovej choroby, tie sa od určitej fázy dajú zvrátiť už iba dole. Takže, takže to vie správna aklimatizácia podľa mňa rozhoduje o tom, či človek kopec vyjde alebo nevyjde. Dobre, a z tohto okamihu ste mali teda už ísť až na ten samotný pík, teda Máme. až na vrchol. Aby sme ešte divakov uviedli do obrazu, povedzme, koľko ľudí tvorilo skupino, skupinu, mm -hmm. pretože to bude jeden z tých dôvodov, vlastne, prečo sa ten výstup nedokončil. Mm -hmm. A taktiež povedzme, že vlastne to natoľko zložitý výstup, že práve v tomto čase tam umrelo aj niekoľko ľudí a vlastne mm -hmm. potom ešte aj jeden po Vás, takže môžeme opísať vlastne aj to, ako to tam z hľadiska tých mm. ľudských životov vyzeralo. Mm, takže áno, po tomto výstupe sme mali deň oddych, po ktorom už čakali už v podstate, ako keby ten lokálny, sprie, teda tak, ten polský sprievodca, ktorý tam bol s nami, tak sa v tomto okamžiku už ako keby vzdal zodpovednosti za nás a prišli, prišla argentínska sprievodkynia, ktorá prebrala tú zodpovednosť za ňo. A ona teda s nami mala stráviť tie finálne 4 dni zhruba, s tým, že v poslednom kempe sa k nej pripojili ďalší dvaja lokálni sprievodci a tí ako keby s nami trávili ten posledný deň, alebo teda ten čas od kempu 3 po, po, po summit, alebo po vrchol. A, um, Koľko vás v tej skupine bolo? Je, a teda, či ste vy napríklad aj vedeli, že v tom čase tam zomreli traja alebo štyria ľudia, to tuším boli. A, ja som po ceste stretal nejaké skupinky. Mm -hmm. Jednej som sa prihovoril, vyzerali celkom tak zmoreno zničeno, že ako prebiehali ich výstup a tak už keď sa vracali naspäť. A oni mi teda povedali, že im tam umrela jedna žena, že bola v skupine, ktorá teda vyšla na vrchol. Z 15 ľudí tá, tú skupinu, ktorí teda vyšli hore, tvorili asi šiesti. Ona teda vystúpala spolu s tou skupinou hore a tam, že vraj dostala infarkt. Čo si si vtedy pomyslel? Mm. Prišlo tam také niečo, že aspoň len taká myšlienka, že možno, že nedaj Bože, že nevrátim sa aj ja, alebo vôbec také myšlienky neprichádzajú. Mm, ja som tam nešiel s tým umrieť, mm -hmm. ale to tam asi nechodí nikto, ale teda snažil som sa takéto veci... separovať také áno, myšlienky. Áno, išiel som tam s tým, že je tam šanca zomrieť, pretože som si o tom predtým prečítal a sú aj nejaké štatistiky na internete, ročne tam zomierajú ľudia. Nie je to síce nejaké také tie najsmrteľnejšie vrchy v Himalájach, ale... ale nie, nikdy nevieš, áno, čo Človek môže nikdy stať, nevie, áno. takže ja som tam s tým ako keby tak trošku išiel, ale zároveň bolo to smutné, človek si uvedomí, že je to ako keby, uvedomí si možno vážnosť tej situácie, v ktorej je, ale ja som tam išiel vedome do toho rizika takže vlastne ma to nejak neovplyvňovalo na tom pokračovaní. Hmm. Tu napríklad tí, ktorí sledujú, že nielen počúvajú, keď sme videli, ono to na ilustračných záberoch nie je vidno, ale keďže som to striala, tak som to tam počula, aký je tam strašne veľký vietor. Vieme porať, aká bola rýchlosť vetra, koľko možno bola tá najnižšia teplota, ktorú ste tam zažili, aby sme sa ocitli v tej naozaj zime spolu. Tuto, na to, v tejto konkrétnej situácii mohlo byť minus 35. Ono hmm. sa to nezdá, ale tu už bola vážne zima. Ak si môžete všimnúť, tak my máme to oblečenie na mne celé omrznuté, mne zamrzli ekuliare toto bol taký úsek, oni to volali travers. Mm -hmm. Vlastne najchladnejší možno úsek na celom vr vrchole, lebo bol ako keby z tej náveťarnej strany. Mm -hmm. A ono keď sa skombinuje zima ako taká spolu s vetrom, tak pocitovo to vie byť nepríjemné. Ale my sme mali dobré oblečenie, takže ono... Áno, to bol aj ten vrchol, ktorý ste vy vlastne dosiahli a museli ste sa potom ano. vlastne vrátiť dole, pravda. Ano. A to sa už dostávame teda k tomu kritickému okamihu, teda čo tu, do, tu došlo vlastne k, teda k tomu, že jeden z členov zo skupiny dostal tzv. mozgový Eden. Áno, my sme začali teda 14, mm -hmm. to neviem, či som povedal, ale vlastne z tých 14 postupom času jeden človek odpadol hneď po tých troch dňoch, ako sme došli do, do basecampu, dostal plúcny Eden, to znamená, že mu našli vodu na plúcach, do toho mu našli, teda zistili, že má zápal plúc, okamžite musel byť prevezený vrtulníkom do nemocnice v Mendoze, takže toho hneď bral vrtulník, pretože... Vraj, čo sme sa rozprávali aj so sprievodcom, tak to bolo tak 24 hodín od toho, že by mohol umrieť tiež, mm -hmm. že to už také, no a tak toho hneď vrtulník. Ďalší dvaja sa odpojili v kempe Nido de Condores v 5600 metroch. Tam si zhodnutili sami, že na to nemajú. No úprimne oni nedošli moc pripravení, priznám. Mm -hmm. Že keď my sme niečo napríklad šlapali 5 hodín, tak oni išli 10 alebo 9, 8. Že mali, mali tie časy výrazne slabšie, my sme ich museli non-stop čakávať, to sa tam nedá. Takže ja, ja som to považoval za rozumné rozhodnutie, za zhodnotenie nejakých svojich síl. Mm -hmm. Podľa mňa to bolo správne. A... No, lenže to boli ešte výšky, kedy mohol prileteť aj vrtulník. Áno, áno, toto bol lenže stále... vy už ste boli nad tým horizontom spomínaným. My sme sa dostali teda na ten horizont takže z prvých 14 pokračovali 11, ešte vyššie. Po asi 100 výškových metroch sa odpojila jedna osoba, ktorú tiež sme tak predpokladali, že asi nebude... Bol ten slabší Áno, článok. Bol mhm. ten slabší článok. A potom vo výške 6400 alebo 500 metrov odišiel vlastne ten, ktorý mal problém s rukavicami, hneď po ňom ďalší a za každým, keď sa takto odpovil, ako keby jeden človek s nimi musel ísť dole, je Čiže takto my už sme vlastne prišli v podstate o troch sprievodcov, iba počas, počas toho začiatku a, po, a tá skupinka, ktorá pokračovala ďalej, bola, by som povedal, že silná ale jeden taký chalan ten už už zo začiatku toho, tej celej turistiky mal také... on mal podľa mňa, nešťastie, že mal problém, že hneď ho spálilo, takže mu hnísal nos napríklad, že akože, tak tak sa, mu, tak sa mu spiekol, že mu z neho tiekol 3 dní hníz. čiže mm, už z toho takto a jemu sa tak diali také veci po, po počas toho, čo podľa mňa šťastkar počas áno, že, sestí, no. že bo, tak jeden deň mal teplotu a, a tak. A on že sme začali teda tý, vystupovať na ten vrchol, tak asi po, po on, Takto. V tom ako keby summitu, ja to výstup na vrchol budem volať summit push, lebo na to som zvyknutý z tej anglické konverzácie. Takže vlastne počas summit pushu, on si pri každej príležitosti lahol, sadal, oddychoval, že vždycky to využil tak, že sa zložil na zem. A ono to už tak vyzeralo, že není to úplne OK, ale pokračoval aj po takých tých dotazoch našej sprievodkyne, že teraz sa odpája tento človek, už keď sa odpojí on, tak už Nikto ďalší sa odpovieť nemôže, lebo musíme mm -hmm. ísť celá skupina, pretože nemáme dostatok sprievodcov. Takže teraz je čas, kedy môže niekto s ním odísť. Mm -hmm. Najprv poukazoval na mňa, či nechcem odísť ja, ale ja som tam mal situáciu, kedy sa mi vypravili, vypravilo tričko a zrovna sme boli na tom traverze, kde fúkal teda ten vietor 70 km za hodinu, bolo tam minus 35 a ja som cítil, ak mi, mi to robí šarapatu na kožu, tak som sa musel zastaviť a zapraviť sa. Ale človek, keď si dá takúto krátku pauzu, tak ono potom chvíľku trvá dobehnúť tú skupinu, pretože tam sa nedá zrazu teraz zrýchliť a zabehnúť si mm -hmm. kvôli nedostatku kyslíku a človek ani vlastne nechce sa dostať do toho, že sa zadýchal, lebo potom ako keby ukludniť ten dých a dostať to do takej fungujúcej roviny je pomerne náročné. Čiže ja som ich vlastne dobehol, až keď oni zastavili a ona teda predpokladala, že nevládzem, preto meškám, mhm. ale ja som len som sa potreboval zapraviť. Tak tam som povedal, že čo sa stalo a že ja som úplne v poriadku. Bol tam ešte jeden 62-ročný pán Lešek. 62, aby sme dobre počuli. Wow. On si aj neplatil, si nosičov, vynosil si všetko sám, bol medzi prvými väčšinou. Tiež to nebol jeho evidentne prvý výstup, Áno, klobúk dole pred pánom. A tak toho ešte sa tak... Prepač, ja si myslím, že aj ty tak budeš 62 čo ťa poznám. Ja dúfam, že hej, ja dúfam, že hej. Robím to alebo teda športujem kvôli vitálnej, vitálnemu dôchodku. Takže, takže je to tam ako keby niekde... Predispozície sú. Áno, mm -hmm. je, je to plán, by som skôr povedal. Dobre, takže si ich teda dobehol? Mm -hmm. Dobehol som ich a teda ona sa, ona sa či nechcem ísť ja že nie som v poriadku, tohoto pána Leška sa opýtala, ten na to hovorí, že o, ja by ešte pošet, takže on akože bol. A, a tohoto sa neopítali neopýtali a pritom už zase ležal na zemi. Ale dobre, pokračovala vlastne... Od tohoto momentu sme kráčali možno ešte hodinu, dajme tomu, a on už tento chalan výrazne, výrazne zaostával. Ja som išiel teda za ním, lebo tam sa chodí v takom ako keby rade, mm -hmm. tak som sa snažil v jednom úseku obehnúť, aby sa znovu nedošlo k tej situácii, že som s tými pomalšími. Mm -hmm. A vtedy ja som ho obehol, prešiel som ešte kúsok vyššie a vtedy som ja započul také šuchnutie v tom vetre, tak som sa otočil a už ležal na zemi. Mm -hmm. Došiel za ním sprievodca, snažil sa ho tam prebrať, on ešte chvíľku reagoval, ale potom ho ako keby takže strácal vedomie, tak tam prvá reakcia bola to, že mu píchli dexametazon. To je... Na ochysličení. Ak, to... Ak to správne chápem, malo by to byť nejaká steroidná látka, uh -huh. ktorá zabezpečí rozpustenie možno toho Edému, alebo že ho odstraní z tela, lebo tam sa predpokladalo, alebo čo sa teda z konverzácie medzi Gajdami som pochopil, že on dostal mozgový jeden, to znamená, že sa mu začala v mozgu tvoriť tekutina, je, je to ako keby z výškovej choroby, neviem čo to spôsobuje, nepoznám tie, tie biologické procesy v tele, ale teda vie to spôsobiť toto. A zároveň teda hovoril, že nevedel dýchať, takže je šanca, že on už mal vlastne tú tekutinu aj mhm. v plúcach a táto látka to odbúra. Ale aj tak treba s ním rýchlo, rýchlo zísť dole, znížiť ako keby tú výšku a, a vtedy to zabere. No a tým, že my už sme nemali sprievodcov, tak ako keby tam neostával nikto, kto by ho zniesol a kto by pokračoval so skupinou vyššie, pretože už teda keď sprievodca prebere zodpovednosť za členov skupiny, tak ju má dokiaľ ich neodprevadí skobc preč. No a to, my, tá skupinka by som povedal, že tých šiestich ľudí, takých finálnych, ktorí zostali tak on aj, my sme boli aj takí, že aj by sme išli, aj by sme to možno, už keď sme tam boli, potlačili. To bolo sa. len pár stovák Áno. vlastne pod tým vrcholom. Boli sme vlastne vo výške mm -hmm. 6700 metrov skoro, čiže ostávalo 260 metrov zhruba po vrchol, mm -hmm. že, že to nám tamto ego tak šramotilo tí, tí ľudia títo tam boli takí, by som povedal, že aj skúsení lesci, že mali mm -hmm. zlezené nejaké 7000 tisícové vrcholy a tak, že ako keby zažili už aj podľa mňa vyššiu výšku, ako malá Konkagula, takže, takže si myslím, že oni by to aj potlačili, ale tam už, tam už nebolo. Ešte bol jeden taký pán, ten si tomu dovolili výso 50 metrov vyšší, lebo tam bol taký záchytný bod, Mm, za začiatku nechceli ani pustiť vlastne na Summit Push, lebo mal zlé topánky, že nezobral si vôbec tie expedičné dvojité mm -hmm. topánky, mali iba obyčajné turistické boty. A na vrchol ho pustia o 50 metrov a, a, a nakoniec to, vlastne nakoniec vyšiel s tými zlými topánkami najvyššie a nemal ani omrzlný, takže neviem, ako... No čo si tam ty pomyslel, keď povedali, že... Neexistuje žiadna iná možnosť ako to, že sa teraz všetci vrátite dole. Bol tam hnev na toho člena, a... ktorý vlastne mohol skolabovať aj skôr, aby ste vy došli hore v takomto poňatí, keď to odľahčíme. Ja sa priznám, že ja už keď som ho videl, ako spadol a jak mu začal píchať ten dexametazon, tak vtedy som pochopil, že to nebolo šmiknutie, ale že tuto my končíme. Že... Mm -hmm. Lebo chvíľku som tak, že či sa iba šmikol, že možno keď má zodrané koleno, tak dobre, že to snad ešte. Ale už ak mu začali teda píchať túto látku, tak som vedel, že s tými okolnosťami nepokračujeme, vtedy mi došlo tak trošku pocitovo, možno by som povedala, že aj do pleču, lebo mm. teda bolo to po 14 dňoch, čo človek spí v stane na kajmatke a uh, síce som sa tam dvakrát za 15 dolárov sprchoval a raz si vliezol do takého jazierka, ale jazierka, ale inak tá hiena, to všetky tie podmienky sú pomerne náročné, potom to, že ja som to plánoval 5 rokov a chcel som sa tam dostať 5 rokov tiež, ako keby všetko prispolo k tomu, že teraz po teda mi, teda ostávali 3 hodiny na to tam byť konečne hore a má to očkrknuté, pretože ono horolectvo je trošku taký samolúbý egoistický šport a skoro nikto z tej skupiny, čo sme tam boli, neprijal, že áno, toto mi stačí, ale väčšina ľudí sa tam chce vrátiť, mm -hmm. takže, takže, ono tam sa rátajú, ako keby až tie úplne najvyššie body, keď človek chce povedať v možno takom tom horolistickom uh, žargóne, že zliezol nejaký vrch, takže, takže to ego to, to, tam to utrpelo. Ego, áno, to mm. ego utrpelo. A chvíľku som bol taký, že prečo to ne, nekomunikoval, pretože on sa musel cítiť zle. Už dávno. Áno, že nejak mm. tak, tam tá sebareflexia je veľmi podstatná, byť úprimný sám k sebe, byť úprimný k tej skupine, hovoriť, keď, keď čo na to upozornili aj tí sprievodci, že ak sa nám niečo nezdá, veľakrát to môžu byť aj napríklad iba myšlienky, negatívne nesprávne, nesprávne ktoré sa dajú vlastne konverzáciou mhm. odstrániť a... Dalo sa vám rozprávať počas toho výstupu, keďže napríklad taká pre niekoho jednoduchá vec ako zapraviť si tielko a dobehnúť skupinu, čo si niekto nevie predstaviť, tak je tam v podstate veľký výkon. Dalo sa vám počas toho aj rozprávať, ako ste išli? Mm. Ak áno do akej výšky? Ja som sa rozprával asi po prichôdzi, už potom, nie? To, to človek sa sústredí na dýchanie, treba vedomo mysleť na to ako dýchať a chodiť, lebo keď si človek neustráži to tempo dýchu a chôdze, tak to robí potom problémy. Mm. Ale v tých takých prestavkových okamžikoch áno, ale takto nie sú nejaké hlboké konverzácie. To boli také iba, sa ma opýtali, či tie moje boty, ktoré sú o triedu nižšie, sú v pohode, a či menej zima, tak som vysvetľoval, že v pohode. Musel som ísť na veľkú vo výške 6400 metrov pri minus 30 stupňoch a tým, že je národný park, tak tam sa takéto veci vykonávajú do sáčku, ktorý človek so sebou potom nosí. To bol pomerne nepríjemný zážitok, mm. ale... Patrí to k tomu biologickému? Patrí režimu? To k tomu. Je to Národný park a ja som rád, teda, uh -huh. že, že ste tam... Nie každý to robí, ale je za to pokutá, ak človek teda sa dole nepreukáže s igelitkou, uh -huh. ktorá má obsah podobný. Či mali ste na ano, tieto ano. vlastne, poviem, exkrementy vlastne nejakých zvlášť ktorí si sa museli nosiť. Ešte ano. aj vlastne toto v podstate vám ano. potom niekomu viac, niekomu menej ťažilo ano. na chrbte, hej? Niekto zaplatil nosičom, aby to odniesol. Ale ja uh -huh. som teda zniesol, akože, Hmm. No a teda ako prebiehal možno ten zostup dole teda s týmto človekom, ktorý bol povedzme nejakým spôsobom paralizovaný. Ty si sa aj priamo teda podielal a teda pomáhal. Čo teda tiež hrdinský výkon, že môžeme povedať, že náš kameraman zachránil život človeku na Akonkague. Prispel som k tomu. Takto ak v, keby teda, keby je tam ten človek sám, tak zomrie. Hmm. Ale tým, že tam mal skupinku, tak... Sme z, teda mal šťastie. No išiel po svojich, Áno, nemuseli išiel. ste ho tak, aby si niekto ako v úvodu, nie, nie, na nosítkach uvodú, kak predstavil, on vládal chodiť? Uh, nie úplne, že vládal chodiť, my sme ho kvázi zobrali pod pazuchy. Chvíľku sa ho snažil nie, ako keby nás najprv ten sprievodca poslal, že máme ísť, ako keby zísť asi o 100 metrov za, takeho, takej, za taký palec. Ono to vyzeralo, ako palec, to bola taká skala, kde, za ktorou nefúkalo. Lebo my sme boli stále na tej náveternej strane vrchu a že ho tam je, máme počkať. A my sme ho tam čakali asi hodinu a on mu, non-stop mu spadol, mm. že musel ho potom zdvíhať a boli, boli problémy. A vtedy sa asi z druhej skupiny z prievodca pripojil a chvíľku ho zniesol. A tam už ale on si musel riešiť ako keby tú svoju grupu. Tiež za nich mal zodpovednosť, takže bol taký, že ak tu je niekto, kto chce pomôcť, tak teraz. Ja som zrovna stál vedľa, tak som bol, že jasné, že môžem. A vtedy sme ho vlastne zobrali dvaja takto pod pazuchy. Jeden z tých sprievodcov, ktorý sa ako prvý odpájal a odprevádzal niekoho nižšie, stihol vybehnúť zase naspäť za nami, oni inak to, to je extrém, v akej, dajme tomu, tejto forme sú tí, tí, tí nosiči tam a vlastne títo sprievodci, lebo to pre nás, ako keby pre bežných nehorských ľudí, to sú nad, nad, nadľudské výkony, tie časy, ktoré dokážu oni, ako keby... Pre, pre, predstavu... Sa presunúť. Áno, áno že mm -hmm. pre predstavu, čo dajme tomu bežnému turistovi, trvá 10 hodín, oni dokážu spraviť za dve napríklad. Akože taký tí najlepší z nich. Mm -hmm. Takže, takže to sú celkom extrémisti. A teda on mu potom uviazal, tento tretí mu uviazal lano okolo pása a vlastne zozadu ako keby udržoval tú stabilitu takto mm -hmm. a my sme ho mali pod pazuchou. spravil 2-3 kroky, potom tak zvesil nohy pod sa ako keby na chvíľku ho tak trošku vyplo, potom znovu a ono, ale čím sme boli nižšie, tak tým viac ako keby chodil, ale stále sa podkýňal, že museli sme ho držať mm -hmm. Stop. V nejakom bode sa tam dal, no lebo tam ťažko hovoriť o nejakom signále alebo niečom podobnom, ale nejaké avizodať, aby v tej požadovnej výške maximálne, kde vrtulník môže priletieť, preňho potom prišiel. Ako Áno, to bolo? Ono, sa to, ono sa to rieši cez vysielačku, ale my keď sme zišli do toho prvého kempu pod vrcholom, čiže Camp 3, v, alebo inak Camp Berlín, tak sme mali ešte v pláne si na chvíľku iba oddychnúť a s ním ešte do kempu 2, to je ten do de Condores, kde doletí vrtulník a teda tam, sa to tam by to riešili oni, takže cez vysielačku by kontaktovali vlastne um, ten ako keby tých medikov tam a tí by pre neho prileteli. Ale jemu, sa, jemu zabral vlastne ten dexametazón. Samo polepšilo a už vládal ísť. A áno. pri tejto veci mi napadá taká otázka, ale ono to asi nie je možné, ale tak nám môžeš vysvetliť aj prečo napríklad jeho tam nemohli prevziať a tí, ktorí chceli dokončiť výstup sa opäť vrátiť hore, bolo by to tak veľmi namáhavé pre telo, alebo existujú nejaké také nepísané pravidlá, ako to mm, chodí? Ja som ešte nad tým presne takto rozmýšľal, že, že vrátiť sa tam na ďalší mm -hmm. deň a tak, ale to nám povedali že tí sprievodci, že toto to sa nedá takto, že to by sme museli počkať niekoľko dní v basecampe, mm -hmm. ktorý bol o 2000 výškových metrov nižšie kvôli regenerácii, pretože v 6000 metroch telo neregeneruje. Aha. A ono, fakt na ten, na ten summit push treba byť nachystaný na 18 hodín chodenia, že ono to je 10 hodín hore, 8 hodín dole, pomerne dlho. A tam by hrozilo potom to, že by nebol jeden človek, ktorého by sme museli znášať, ale viacero, takže tam by bola šanca to skúsiť ešte raz, keby počkáme v Basecampu, dajme tomu týždeň, oddychneme si, jeme, ale tam už sa to potom predražovalo, lebo týždeň v Basecampe znovu zaplatiť, zaplatiť týchto vlastne sprievodcov, lebo stále by som to, aj keď už som tam, dajme tomu, skoro bol, nešiel sám mm -hmm. kvôli bezpečiu. A ja. A nebolo to bohužiaľ teda možné. Ako sa cítil tento človek, keď už to začal vnímať? Aj sa vám ospravedlnil? Bol si vedomý toho, že napríklad mne by bolo trápne, že kvôli mne sa tam niekto nedostal? Čo on vám povedal možno, keď už teda vnímal a bol na tom lepšie? Jediné, čo spravil, bolo, že si sám zabukoval transfer vlastným autobusom z toho mesta do Buenos Aires, kde oni teda odkiaľ odlietali, mm -hmm. ale inak nepoďakoval, neospravedlnil sa, proste tak to zobral, neviem, či si stru... to neviem. neviem. Hm. Nebola nejaká reakcia z jeho strany. Žiadna, my sme v podstate zniesli, trvalo to pár hodín, nejak ho zniesli. že ja už som tam na záver myslel, že sa aj povracam z toho, bolo to fakt dosť. A... Musíme podotknúť, že ty si celý čas nielen jeho podopral, mal ešte aj svoj 25 kg na chrbte. On, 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 takto pri summit Puši nemal 25 kg, no, ale... tam, tam boli iba tekutiny a jedlo, Aha. ale a, a ja som tam mal teda foťák, to, je, uh -huh. to bolo kilo navyše, ale, ale hej, ono, je to taká výška, toto je tá situácia. Inak, kde človek má čo robiť sám so sebou, že, že môžete si všimnúť napríklad, jak pomaly tam chodia tí ľudia. Ono uh -huh. to je vyslovene krok, nádých krok, výdych, že, že tam to tempo aj celkovo hociaký úkon je pomerne náročný, uh -huh. je, to, je to vážne cítiť, takže m, bolo, a hej, ale mal som teda ja som úprimne, ja som za to bol aj tak trošku rád, lebo sa mi to ako keby vyjavilo, že dobre, nevyšiel si to, ale teraz máš možnosť pomôcť, to je podstatnejšie, mm -hmm. tak mi to aj tak trochu ako keby ospravedlnilo to nevídenie možno vnútorne, mm -hmm. čiže ja som mu vlastne možno na záver aj vďačný a, nejakým tým spôsobom, wow. a, keby to mám takto povedať. Mm -hmm. A ja som sa teda, toto to bol moment, kedy sme zišli dole z toho kopca a ja som si vlastne zbavil všetky tie veci, teraz tých 25 kg môžete vidieť, mám ich na chrbte. A tak toto vyzeralo a zišiel som s tým vlastne úplne až do base campu. Mm. Toto je base camp a tam kamarát, on, dajme tomu, že mal nejaké peniaze na zvýš, tak jemu sa už nechcelo ostávať v Basecampe, nechcelo sa mu čakať na tú skupinu, tak nám zaplatil vrtulník. Ten vrtulník stal na jednu osobu, ak na dve, tak ma zavolal, že keď chcem, tak môžem ísť s ním. Čiže my sme vlastne v ten deň, kedy sme sa o druhej ráno zobudili, roztopili si sneh na vodu a snažili sa vyjsť hore, tak sme v ten istý deň zišli dole, zbalili sa a odleteli vrtulníkom vlastne do k bránám Národného parku a odtiaľ autobusom rovno do mesta. Ušetrilo nám to 3 dní chôdze ešte, čo bolo super, mm -hmm. lebo ja som si potom mohol aspoň skôr oddychnúť a ešte teda ja som tam mal také dva týždne vyčlenené na cestovanie potom, takže som mal ako keby viacej času. Mm -hmm. No a tu už nás čakali vlastne parádne argentínske stejky a víno, lebo Mendoza a Argentína je týmto známa. Mm -hmm. A keď sa aj tak vrátim, keď sme aj pritom jedli ešte na tie kopce, mm -hmm. koľkokrát denne alebo v akom čase intervaloch ste mohli jesť. Aj tie potreby ešte, ak môžeš v rýchlosti možno vysvetliť, akým spôsobom sa vykonávali lebo totiž tak tomu, ako sme už hovorili, patrí. V tom basecampu teda, sme mali normálne ranejky, obed, večeru a vlastne toto som sa snažil dodržiavať ako keby non-stop. Ranejky, obed, večera, že snažil som sa mať tie tri jedla denne. Počas tu... toho výstupu. Áno, áno. Ja som teda, my sme si brali lyofilizované jedlo, to sa zalieva teplou vodou a vznikne z toho rôzne druhy jedla, curry a tak, ale není to moc, aspoň teda mne to nechutí. A potom mal som také krekry nejaké, ja som si zobral tu nejaká, mal som také, také energické gely pre istotu so sebou, mm. nejakú horkú čokoládu, také cukry ako keby orechy, čo mi príde ako dobrý zdroj tuku. Mm. Dal by som si pozor na to, že ak sa znižuje ten tak ono vplyvňuje aj trávenie a čím sme vyššie, tak tým horšie nám trávi. Takže napríklad ten tuniak nebol vôbec dobrý nápad, lebo ten som cítil pol dňa v bruchu. Takže tam treba aj tak rozumne, vyhol by som sa strukový už vo vyššej výške. Mm. A takže že toto je napríklad niečo, čo ešte musím u seba doľadiť a to je to zbalenie si tej správnej stravy, lebo dá ja sa to možno vylepšiť. Mm -hmm. Ja som tam mal nejaké ťažkosti s trávením. Není to sranda to riešiť mm -hmm. tuto. Tá sprcha za 15 dolárov bola fajn, teplá na 15 minút, to bolo super. V Basecampe sú normálne mm, ako také tojtojky kvázi alebo teda no, sú to latríny a oni odtiaľ potom vyberajú také vnútro a odvážajú tu vrtulníkmi preč a teda vyššie mimo Basecampu, treba nosiť ten sáčik mm -hmm. so. No a na malú potrebu si sa dalo chodiť vlastne počas toho výstupu, že ste sa vtedy napríklad počkali? Ale to... je, je lepšie si to zladiť s tými prestávkami, mm -hmm. že ono to potom ovplyvňuje. Vznikne. Že máte takú skupinovú áno, áno, pauzu, áno, kedy áno. vlastne každý môžete vykonať, čo treba. Ty si tak povedal, že máš teda tam prácu, ktorá je nedorobená. To znamená, že by si sa tam chcel niekedy do budúcnosti vrátiť a tento výstup dokončiť. Čo viem z toho, čo sme sa rozprávali. Tak na čo si ty vlastne prišiel a možno nejaké typy, nápady by si dal divákom, že čo by si urobil inak. Pretože mm -hmm. sa po veľa veciach aj ty poučil tým, že si všetko pátral, sám hľadal mm -hmm. a vlastne si riešil ty sám. Mm. My sme ešte rozmýšľali, ako sme leteli s tým vrtulníkom, tak potom v tom autobuse sme boli ešte takí motivovaní, cítili sme adrenalin z toho vrchu mm -hmm. s Robertom, že zaplatíme si ten vrtulník znovu, vrátime sa do Basecampu a za 4 dní vidieme ten vrchol znovu, že 3 dní si oddychneme dole v normálnej výške a ešte to spravíme počas toho pobytu tam. Som bol taký, že Kašla mačila a ešte to zopakujem. Toto by som teda rád dopovedal, ale ráno ak sme sa normálne vyspali v normálnej posteli v me meste a opadol ten ako keby taký tlak toho, toho, vrchu, alebo možno to, to neviem ani ako, to opísať, ale proste ako keby to telo zrazu dostalo takú možnosť vypnúť, že už ani v tých nehostinných podmienkach a vtedy na mňa dolahla celá tá únava. To som sa cítil, mm -hmm. aký ma zrazilo auto, že na druhý deň som mal ako keby problém chodiť, mal som strašne mm, svalovicu na bruchu a do to v takých tých vnútorných, tie tý, tý, tý vnútorné také vlastne kór som mal úplne odpáleným z toho znesenia si tých vecí dole a tak pomerne náročné, čiže tam by nebola šanca sa vrátiť. Ja som ako keby pocitovo silovo z toho regeneroval tri týždne. 3 týždne som sa cítil slabší na takých hmm. tých bežných veciach, jak kluky, zhyby a také tie veci, ktoré robievam. A... Takže nebolo možné to no, ako keby tú nedokončenú robotu dokončiť ešte počas toho pobytu v Južnej Amerike. A chcel by som sa tam vrátiť možno za 3 roky. Ma to tak napadlo, nie asi hneď, lebo rád by som počkal na nejakých svojich kamošov blízkych, bratám, keď si trošku ako keby teraz tak, ako im oni končia štúdia a že si tak trochu upracujú životy. Lebo už by som sa tam rád možno vrátil so skupinou ľudí, ktorú ja si vyberiem. Mm -hmm. Predsa len sú to dva týždne, ja som tam bol najmladší, no väčšina tých ľudí malo 40-50 rokov bol som jediný Slovák, ja rozprávam sice po polsky, ale aj tak ako keby... Mm, neboli to tí tvoji ne, áno, ľudia neboli to, jasné. Áno, že, boli super, ja mám mm -hmm. ako rád, aj som si tam našiel kamoša, podľa mňa aj kamošov, aj keď ich stre, akože, keby ich stretním, ich radu vidím, ale, ale tak rád by som zobral teda kamošov, možno brata, on je, on, je, on je turista pomerne silný, takže si myslím, že taká skupinka by bola schopná aj s tým pocitom zodpovednosti, ktorý cítim, keby ich tam volám, to zvládnuť v bezpečí. A ono, ono je to jeden teda zo siedmých summitov, Kilimanjaro je druhý. Nechcem povedať, že by som išiel po všetkých siedmých, lebo začne to byť už potom od určitého bodu dosť náročné a nákladné, ale ako keby ešte niektoré by som rád zliezol a Konkagu je jeden z nich, mám to v bucket liste, vyliez to, takže sa tam asi vrátim. No. Uh -huh. a, a ešte, teda tie, tie, áno, tie ciele, teda ne. môžeš povedať do budúcna, aké máš teda okrem možno a konkagují a čo budeš teda robiť teraz, či sa už začneš pripravovať alebo tá príprava je taká celoživotná a čím áno. vyšší cieľ, tým dlhšia príprava. Mm, možno teda ešte, keby sa tam vracám, tak typy triky, ktoré by som dal, uh -huh. tak by boli, že by som kontaktoval Inca Expedition, čo je ako keby lokálna agentúra mm, argentínska, takže by som vlastne obišiel tie poplatky, ktoré si dávajú ako keby tuto tie európske firmy. Rovno by som kontaktoval lokálneho sprievodcu, pretože oni aj tak z tých peňazí, ktoré my sme im platili, nakoniec platili toho lokálneho sprievodcu. A inak si myslím, že prípravu som zvládol dobre, výbavu som mal tiež ako keby dobrú, tam by som nemenil nič. Čiže po týchto, takže, takže také tie moje typy sú možno, že dá sa obísť. Keď človek teda má chuť trošku si sa poňúrať na nejakých web stránkach týchto, týchto spoločností, tak sa dá obísť, dajme tomu zbytočne, alebo teda tie, m, tie agentúry európske, ktoré si pýtajú zbytočné poplatky a moje ďalšie ciele, no, alebo teda také sny, chcel by som ísť s priateľkou na dovolenku, tiež takú, akože síce chodiacu, ale mala by tu byť Madeira, ona sa dá prejsť pekne peším, s tým, že človek vždy dokáže prespať v meste. Je to 100 km, ktoré keď si človek rozdelí na 8-7 dní, tak to nie je ani také náročné a vlastne veľa tých krás madérie práve vo vnútrozemí a tam v tých horách a tak, takže takto to človek uvidí v podstate skoro všetko. A, takže to je taký najbližší cestovateľský cieľ a čo sa týka takých tých horských tak by som možno vyskúšal Kazbek, to je najvyšší vrch Gruzínska, Lákama Ararat, to je vlastne taká biblická hora, kde vraj Noé pristal s archou, takže to mi tak príde ako hora s dobrým príbehom. Mm, možno tieto dve. Rád by som, tým, že ja som teoreticky schopný celú takú expedíciu alebo takýto výstup aj otočiť, čo nerobilo úplne veľa ľudí, tak možno by som skúsil ponúkať ako keby svoje služby ako expedičný kameramán na nejaké tie vrchy zliezť bez toho, aby som ich platil, lebo keď si, myslím si, že 14 členová skupinka, m, ktorá platí za výstup niekoľko tisíc eur, dokáže nájsť nejakú sumu, ktorú si vyčlení na to, že zaplatí kameramana, ktorý pôjde s nimi a skupinovo im to natočí, lebo je to fajn pamiatka, tak takto by som možno, že to je taký môj cieľ a plán, rozbehnúť toto a potom už v podstate jedno, ktorý z tých vrcholov by to bol. No, a ešte ma jeden kamoš zavolal na jeden výstup za rok a pol. Ale o tom by som ešte nerád rozprával že to tak není to ešte isté, skôr to bolo také zavolanie. Je to není to ani teda môj plán, je to plán jeho, takže to, to nechám tak <tým> spontánne plynúť. Ale to ti poviem teda, že to musí byť náročné presne ešte natáčať v týchto výš, výškach, keď mm -hmm. človek je rád, že je rád, pravda? A tie ešte by aj tú ruku si musel vybrať a tak ďalej. A zaujímalo ma teda možno a niektorých poslucháčov, že čo na toto hovorí priateľka, keďže si ju spomenul na tieto tvoje dobrodružstva. Celý čas sa modlím, a nechcela ťa pustiť, podporovala hmm. ťa. Ona bola podpora, v tomto bola super, že vždycky, ja som tam teda nemal veľa internetu, hmm. ale dá sa za 80 dolárov zaplatiť satelitný internet, 1 gigabyte, teda hmm. za 80 dolárov. A keď som si otvoril správy, tak tam aj po, ja som jej 5 dní neodpisoval, lebo som nemohol a našiel som si tam aj tak iba každý deň nejakú podpornú správu, a to jak na mňa myslí hmm. a nech to zvládnem a tak, takže ona, ona to podporuje. Ale aj tak si myslím, že musím si dať pozor na to, a zladiť život dajme tomu horolezca, keby sa do neho chcem pustiť, s rodinným životom. Prišlo mi, že keď som tam stretal tých ľudí, tak tí, čo to robia profesionálne, s tým môžu možno mať problém, pretože to sú niekedy dva mesiace na takých expedíciách non-stop, to riziko, že človek môže umrieť a tak, takže ako keby rád by som tam našiel taký zdravý balans, že nepreráslo by to do toho, že by som sa definoval iba ako horolezec, ale rád by som to mal ako súčasť mojho života mm -hmm. Lebo si v jednom rozhovore sa tak vyjadril, že je to možno aj trochu sebecké. V takomto štýle si to asi myslel, ano. pravda? Že voči tej rodine, ako keby človek... Že máš zodpovednosť jasné, niekto, je, že ťa vždy jasné. čaká. Že človek tam ide sám, je to pomerne nákladné, tá výbava je nákladná, môže tam sa hoci čo stať, čo nemusí potom akože dobre vplyvať na psychiku ľudí, ktorí sú doma, takže ono z tohoto je to podľa mňa dosť sobecký šport. Väčšinou tam nič neobjavím, nebudem prvý, nebudem posledný, ktorý to vyjde. Mm, akože reálne, že nejaké také osvietenia tam človek tiež nenájde, alebo teda nájde ich tak rovnako ako tu, že to som tak tam pochopil, že A to je také nejaké príslovie asi, že čo si človek Neprinesie na vrchol kopca, tak tam nenájde a ono to tak naozaj je. Takže, takže z tohoto hľadiska je to sobecké. Možno preto by som to rád spojil s tým točením, že by som to tak mal ospravedlnené, že je to vlastne moja práca. Tak by to bolo ideálne asi. No super, ja ti ďakujem za tento teda šťavnatý výživný rozhovor. Určite máš kopec spomienok, muselo to byť asi aj zaujímavé takto retrospektívne vidieť, keď mm -hmm. sa tu tie zábery premietali. No a sme píšni, že máme niekoho takého v našej televízii a teda budeme ti držať palca aj naďalej a tešíme sa z tohto dobrodružstva, ktoré si tam zažila. Mm -hmm. Ja ti ďakujem ešte raz za a ja ďakujem. rozhovor. Ďakujem za príležitosť, bolo to super. A teda hej, retrospektívne je super to vidieť, ale ja striham z toho video, ktoré by teoreticky mohlo byť taký návod, ako to zliesť. a dosť často teraz tie zábery vidím, takže mi až tak nechýbajú. <laughs> <laughs> možno za pár rokov to bude super si retrospektívne pozrieť. Takže nielen to, ako vyzerá výstup na takmer 7000 tisícový vrch, ale predovšetkým aj rady pre dobro druhov, sme vám priniesli v dnešnom podcaste o 24. Mojím hostom bol náš kameraman Miško Tod, ktorý nás zobral do srdca a Ant.